Korupcia v štátnej správe na najvyšších miestach neexistuje, povedal raz jeden bývalý politik. Ale ako je to však pri kontrolách? Kontrolóri vykonajú ročne tisíce až desiatky tisíc kontrol a pritom sťažnosti na inšpektorov je len nejakých zopár desiatok. Ak by som vám mal dať len jedinú radu ako bývalý inšpektor SOI, tak by to bola tá, aby ste si ten záznam poctivo prečítali. A ak tam nebudú uvedené skutočnosti, čo sa pri kontrole diali, alebo je niečo inak, tak požiadajte inšpektorov o úpravu zápisnice alebo protokolu. Prípadne požiadajte o priestor na vysvetlivku, kde dopíšete vaše stanovisko rukou. Pretože každý, kto bude v budúcnosti o vašom prípade rozhodovať, tak bude posudzovať to, čo bolo výsledkom kontroly a aké je vaše stanovisko. A ak ste s niečím pri kontrole súhlasili, tak potom v ďalšom konaní je ťažké spochybňovať niečo, pod čo ste sa vlastne sami podpísali. Aj z tohto dôvodu riešte pre vaše podnikanie prevenciu. Detailov, na ktoré sa zameriavajú inšpektori, je veľmi veľa. A za drobnosti a chybičky v papieroch hrozia tisícové pokuty. Prevenciu vám vyriešime. Kontaktujte nás hneď.